Ahojte, dneska je to ďalší z Hide Online. Nice, myslím, že môžeme ísť dneska a vám ukážem ďalšie nové mapy, ak ma to na nich spavne. Oh, wow. Ježiš, ten kanister. Dokúpil som si trošku veci tých vecí, nech mám to zaujímavejšie fakty. Nehoršie načasovanie na svete, proste. Tak toto je nejaký bajtu, chápete? OK, nevadí, ja som úplný nubak v tomto. Čože? Aký slepoch tam. Ďalší. Po tretia. Do tretice všetko dobre. Do tríska respawn a tam mohlo byť napísané. Ja som síce sa hneď pripojil na hru a hneď ma to hodilo, že môžem dať ten respawn. Nie som síce tak úplne u mňa v štúdiu, som trošku v inom prostredí, ale videá budú vychádzať veľmi často, to vám ručím za to. Čo? Dvere sa lagujú, jak nič. Ježiš, tak hrozné načasovanie. Najhoršie. Teraz ma to ani dňu nepustí, ne? Prachu. Frozen dog. Ešte mám jeden respawn, tak sa dáme. Jak sa čapka hore. Ho tu granát, kamo. Skús to. Skúsim inú vec. On je hneď za stenu. Tak sa dáme. Majte sa, chlapci. Lamáci, bum. Kurčatko. Kto je Viktori dal? Nechcem byť akoby veľký bo. Máme tu Queen King, má ďalší super broský mega boom. Kámo, ty si taký epic. Čaute. No, automat na limču. Frozen dog dal left. Kámoši, čaute. Dobre, tak tá... Ja som ani netrafil pri ľubu. Zapni to... Ovca jedna. On ma premenil na ovcu. Ovcu! Však to sa nerobí, kamu. Kam utiekol teraz? Ak mám typovať, tak je tu. Dobre, tak nie. To, zbytočne využitý granát. Však strieľaj do toho, nie? Počkaj, len drmiel toho druhého na ovcu. Čo musí sa vrátiť? Či teraz si zadná? Mám taký pocit, že sa vrátil. OK, Queen King, asi nehráš. Našiel som ho jedného, tu je. Ideš dole. Aj. Som si zasekol tie dvere, kde si... Kde som mohol zakempiť. Tak tu máme spawn, tak tu nič nebude. Tá... Už niekto zničil spolu so mnou, odpálil granátom. Overtime 4 seky. Teraz to už iba nesmieme pokašľať, a máme to, no. Ešte ich, že koľko ich je? Lil, Adri a Basil UG. Tak kde je dámička? Ukáž mi ho. Jaká chodiaca hovať, jaký chodiaci hajzel tu. Čau chodiaci hajzel, ideš dole, kam, ideš dole. Nice na Bear Moke, už sme ho dali dole. Ešte jeden, Basil UG, musím ho aj zrýchlo zabiť za tých 30 sekúnd.
Tá plechovka mi zmizla už niekoľkokrát. O. Quinling má očividne bugy. Kde mohla zmiznúť tá plechovka? Byť plechovkou, tak by som utekol na ďalšie miesto. Ale tak to už nestíhame, tri. O! Tu je hamburger! Propsuin, ty hajzel jeden malý. Ty si tu pokašľal všetko. OK, skúsim ísť na inú mapu. Aspoň by ma to tam mohlo randomne spawnúť. Nazbieram si šapy a uvidíme sa. OK, trošku som si toho nazbieral. A môžeme dať play. Prosím, že to bude nová mapa. No, tá istá. No, nevá. Tak poďme na to. Oživíme. O, jaký kalister. O, počkaj, to nebol. Chudák sa bugol. Tu kero HP má. OK, tak sme zničili s nejakými jami bredno. Buger. Dve burgery na stole, je to jakéž prasata, to tak jedia. Yummy bread, poď ideme. Skúsim všetky hajzle, minule som robil chybu, že som to neskúsil. Hajzel není. A tu ani hajzel není. Možno, že sa za hajzel morfu. Tak si to izby morf nešiel, tu na. Tam asi nič a na poschodí, ak pôjdem našou brednu, dobre kamo. Dobre, dali kill s jami bredom. Prasko. Naked Apple joined the do game, ukáž Naked Apple. Počkej, jem koľko, jeden kill zatiaľ, okej. Okay. Nič zlé. Poďme ďalej. Pome chlapci, tu, nikt. Ďalšie dve hamburgery na stole, toto už nie je náhoda. Ek, trafu, prosím. Dobre, nič. Zbytočne, že si miniam hapka, ale dobre. Koľko ich ešte? Golden dog nejaký, ale nesem môžu respawnúť, okej, okay, ja to budem robiť tiež, ale ticho. Ďalšie v stene? Máme ho. Tak nič. Chodiaca bedňa, to je znamenie. Všetkujeme za tebou, kamaráde. Že sa o ňu postaral, prosím, že sa o ňu postaral. Tak ho znič. Ej, vyhrali Huntery. Nice, ja som víťaz. OK, tak ako veľký kanis teraz nebudem. Počkajte, sa dám sem. Otočím tak, aby bolo tú buchlinu vidno. Aby vedeli, že čo ich čaká. Aha. OK. No tak choďte, poďte si po mňa, chlapci, kde ste? Čau. Máš 26 sekúnd, aby si sa odtiaľto dostal z 54. No, to je jedno, nebudem odpočítavať. Monster Tiger. Počkajte. Ako to z diaľky vlastne? A neviem. Mohol by som to zneužiť a... Utec, kým tu nikto nie je. Sem. Ak si ma nevšimnú a ja to vydržím. Sakra. Utekaj. Prochu, čomu sa buguješ takto? Ježiš, on ma odhalil. Taký nepodárok som tam teraz hodil. Bytočný on, no nevadí. Naked Apple, dobre, dám respawnu. Teraz som kanister v ďalšej miestnosti, okej. Okay. Čakajte, skúsim si morfnúť za celý šuplík. Ježiš, musím ten mobizm dať preč, pretože šok. Aj, zase! Prosím, nebuguj sa. Alebo však ja môžem robiť vlastne toto.
Bye bye. Nie, ja som sa bugol práve. Poď, bracho, poď nekeď ba a poď. Počkaj, jak by to vyzeralo, že čiapka na hajzli a tak? Máte to spočítané, chaloši, čavoši. Teraz ma nenajdu. Mám sice 52 HP, ale jo, som hajzol proste v srede, tak. A teraz iba čakujeme, že ti niekto bude na hoto slepý a neprí okom. Nie, on trafil nekedy po mojho kamaráta, čo sme tam boli ako kufieláci. Nie je jedno, že mi ide tam. Tak mi to nie je jedno. Nie. Myslel, že mu utečiem, nevadí. Ešte môžem respawn. To je aký troll toto. Mrho táto, iba vďaka nemu môžeme ešte vyhrať vlastne. Mr. Hot Potato. Mr. Hot Potato. Iba vďaka nemu môžeme vyhrať teraz. Takže toto bude buď alebo no poď. Skúsim ešte raz. Aj ešte inú mapu. Joj, to je úplne klamy tu. Táto tá hra ešte je úplne hrozná. Dajte mi už prosím inú mapu. Jo, máme inú mapu, juhu. Tak nič, uvidíme sa, ak si dám ďalšie. Ok, mám to dané, takže môžem dať respawn vlastne. A ja niečo handiť, no. Máme aj školskú mapu, toto bude také, že dvoj... Počkaj, ten hamburger tu nebol, že? Bol to hamburger? Dobre, bol to hamburger. Ježiš, to je také ťažké trafiť hamburger. Pretože chápete hamburger na školskom stole. Aký učiteľ by dovolil, že ako vystať hamburger na celý štôl? Stôl teda. Máš ešte morfy, alebo ich už nemôžeš iba použiť, pretože inak by mi zdrhol jak nič. Váš, že sa s ním tu budem takto dlho hrať. Zabil som ho, aby nie, iba som mu strelil. Prečo je ten hamburger taký dobrý hráč? Teraz mi stačí jeden hit dať, ty idiot. Kukuk. Jo, konečne. Jak si sa mi odhalil, ty stolička jedna chodiaca? Dnesko mám lucky na takýchto hackerov. No dobre, mám dvoch. No kde tu niekoho vidíš, kamaráde? Ja to nikoho nevidím. Dajte prosím vás niekto tam, tu sú hajzle, tam nejaký hajzle necht. Tu 3 hajzle, no, podozrivé. Tam žiadna tu 3. Tak, dobre, nikto nie je hajzle, dobre. Niekto neodložil to tu. Tu, že by bol ešte jeden typek v tejto miestnosti, pohár. Učiteľka nemôže mať Starbucks, čo to je. Hot coffee. Prop, sakra, tu si bol ty. Burger v skrini, ja som si ho nevšimol. Dobre, šlom školská taška, rýchlo sa idem morfnúť na niečo iné. Prebaž, ideálne by bol burger. Učiteľia môžu burgery na stôl, myslím. K tomu Starbucksu ešte ideál. Kam ma využiť deča? Aj mne sa spustil. Tak som spustil, lebo... Nevadí. Opäť všetci. Pracho nie je hamburger v skrini. Tam máš hamburger v skrini, choď radšej po ňom ako po mne. Pretože už ďalší respawn nemám kamo, teraz keď ma zabiješ, tak je po mne proste. Ja budem teraz takto trojať, ako on mňa minule. Rozviď, mám 3 prasiatka, jo.
No nič, to je všetko pre tento diel. Majte sa krásne a čau.